5. miesto Kontková Maximiliána. 4. miesto Višňák Sofia. 3. miesto Beďková Janka. 2. miesto Lozaková Kajla. A miesto 1. Píšová Katarína. Vzhľadom k tomu, že včera sme mali 10. kolo slovenského pohára a skoro všetky pretekárky pretekajú v tomto slovenskom pohári. Máme tu ešte naviac dievčatá z Poľska, ktoré trošku zamiešali tie pozície, ale o toto bolo zaujímavejšie. Deti hip hip, ale to už je také slabé. Hip hip, hip hip. Ура! Ура! Takže poprosíme fotky. Janka, hore. Молодец, тебя поздравляю. Ďakujeme, dievčence, a ideme ku starším predžiakom. 6. miesto Zakarenko Kiril.